Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer aj vám, milí televízni diváci. My sa naozaj veľmi tešíme, že sa po troch týždňoch opäť stretávame. A dúfam, že aj vy máte podobné pocity. Začíname takou netradičnou témou, že začína hubárska sezóna. Ja som myslela, že trošku neskôr, ale asi teda už naozaj začína. A preto aj táto prvá téma. Dobrá téma. Na identifikáciu húb si do lesa určite neberte smartfóny. To je zaujímavé, že máš smart... Aha, tak môžeš ísť. Podľa najnovších zistení totiž aplikácie umelej inteligencie nedokážu rozoznať takmer polovicu nebezpečných a smrteľne jedovatých húb. Polovicu nedokážu rozoznať. To znie veľmi nebezpečne. No, ale vy zatiaľ všetci bez príznakov otravy. Čímkoľvek, takže pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko, Mišo Satmári a Tomáš Hudák. No, presne tak, preto aj dnes ráno sme mali všetci raňajky šampiňónov. Ale ja by som aj týmto, ja mám rád huby, a ja by som aj týmto chcel ako poďakovať našim predkom, ktorí ako kedysi dávno, pre tisíce rokmi začali ochutnávať tie hríby, lebo to bol taký pokus a omyl. Nikto nevedel, že toto bude, tento hríby chutí ako hovädzie mäsko. A tento naposledy zabil Tomáša. A po tomto hríbiku Milan sa týždeň cítil ako boh. Hej? Ešte stále to trvá. Počúvate, ja som mala iné dačo pochystané, ale musím, lebo si mi to pripomenul ty. My chodívame pravidelne roky nad Tisovcom na takú chalupu, naozaj každý rok, najmä na hríby. Aj rodina by sa stretla, ale najmä na hríby. A pastier Samo, taký náš dlhoročný kamarát, keď nás videl raz teda nad tým atlasom húb, to vždy si zo sebou berieme, s tým hríbikom ako študujeme, tak sa tak zasmiel a povedal, to vám je na nič. Treba vyskúšať. A ja hovorím, ako? No tak ja mám na to Joža. A ja hovorím, no ale Jožo tu není. A on, no veď. Ale vážne. Aj sa hovorí, chceš dostať po hube, či to nemá niečo s hrybami spoločné. Jeden kamarát stretol kamaráta, ktorý v januári išiel s prázdnym košíkom a hovorila, kam teraz ideš? A hovorí, idem na huby. Hovorí, teraz, keď je taká strašná zima. A hovorí, nevadíš, ak som si zobral teplý kabát. Ja len, že huby sú taká fajn vec, lebo tá huba neutečie, hej, tá tam stojí a ty si ju môžeš, aj keď máš ten smartfón z každej strany a pre istotu, ale horšie sú tie jedovaté pavúky a hadíky a toto, lebo to ti nepočká, kým si ho odfotíš, vieš? Si predstavte, švácne nejaký pavúk, ty že a teraz, že ešte počkaj, kde si, haló, už nemám veľa času, haló, hej, a teraz, kým ho akože odfotíš, už môže byť neskoro, takže radšej naozaj, ako sa vraví, s atlasom, to je... Atlas, no ale tak pastier Samo by ti povedal. Taká podotázka, keď ťa uštipol. Je to Spider-Man. Ale ja som si to tak analyzoval a správne Eňa povedala, že zatiaľ sa zdá, že sme bez príznakov. Zatiaľ, že uvedomte si, že príznaky sa môžu dostaviť. Neskôr. A ja som sa zahlbil, čo sú vlastne príznaky. A dozvedel som sa z encyklopédie, že to je červeň v tvári, dezorientácia a že ich stav pripomína pocit opitosti. No ja takéto príznaky už roky pozorujem okolo seba a furt sú tu.